Pre niektorých je Rytmus král, pre Rytmusa je král Boh. Pre mňa je Rytmus môj brat, ktorého mala iná mať. A som na ňu strašne hrdý za tých 8 rokov, keď došiel za mnou na skladačke prvý raz. Dneska dojde na 7. Tak som na ňu hrdý a cením ho za to. Starý, díky moc. Berte si z toho príklad. Veľký potles pre môjho brata, pretože to, že tu dneska stojím a mám už druhý solový album, tak môžem poďakovať iba jemu, lebo tento človek mi veľa pomáha a kryje mi chrbát, takže veľký potles pre Ega. Dobáva. Krstíme to vodou, lebo Paťo nepije, nefajčí, nedroguje a to je asi všetko. A zlato! Minúta ticha. Musím nejakú hudbičku, nech to tu nejak na pohrebe. Je tu kapela zabil, Igor je pán, Igor Kmeťov ušla si z bývanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny, za cieľom splniť si svoje vidiny. Si vyjebáňa! Počkaj. Urobte mi trošku miesto, nech ľudia majú z toho trošku aj zážitok. Tak trošku sa posunte, nech nás ľudia vidia, lebo cítim sa tu aj na burze. Javil úplne. Cením, že si mi ojebal moje boty. Si vychytal. OK, Brenčík, ideme ďalej. To bolo slabé, ja idem do piče, ideme ďalej. Čo hovoríte na túto skladbu zo života? Johnny Curtis, toto je tam, je tu pán, tento chlapci za mnou hudbu. Prišla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny, za cieľom splniť si svoje vediny. Všetci pána Fatokovka! Wow, že si len iba olove, od